Takže čaute všetci, zdraví vás Danko, vítajte u mojho nového videa a dneska, jak môžete vidieť, si ideme zahrať Squid Game Season 2. Takže ja to nebudu víc zdržovať a poďme na to. Takže začíname v tejto začátečnej místnosti a proč jsem si vybral túto hru? No to je snad jasné, ne? Ale tak dúfam, že to je jasné, ale radšej to vysvětlím. Ještě nás to půjde vybírat. No. To bude player, ne? Ano. No. Tak si jdeme zahrát normálně, to jsem si aj myslel, můžem povídat, ty tady už střílejí, ty jsou gardi. Že se tady budeme ždúrat. No a prostě nedávno vyšel Squid Game 2 a Roblox toho pořád blázní. Všade Squid Game Season 2, Squid Game Season 2. Yeah, boy. Tak jsem to musel prostě natočit. Stojte, už jsem tuto hru raz hrál, tyto hry. Jsem připravený ždúrat. Se tady strýla. Ten sa má střelit, ne? Počkejte, moc mi to hučí. Tak. Tady všade strýlají o 106. Tak to bychom byli na nějaké strýlačce. No to je to bůjno. Čeho mě bůjno, ne? Pojď ty. Nevím zpívat. No pojď, ty jdeš. Potom sorry za to klikaní, možno je čut, ale mám silný mikrofon. Dobre, jsem tu. Konečně. Včil jsme na hře, myslím, že Six Legs, či jak se to volá. Tak já si vyberem túto dúhu. No a doufám, že to teda zvládne. Jsem tady pátý. Táncek. Pro nás. No, make sure to get, dobré, nezajímá. Chápem to. Takže co je tady, jak prvé? Jaj. A už jsem vyšel z kůr. No, co máme tu? Čo si... Jaj. Mám to, dobre. Hotovo. Tam to klikaní je určitě čut, myslím. Dobre, toto poznám. To musím hodit tam. No. Jak to hádžeš? Jo, mám to. Dobre. Další. Já toto je paměť, no. Tak pojď. No, mám čas na to. Pojďte. No pojďte. Takže táto. Dobre. Další. Fialová, zelená. Takže toto a toto. Super. Darí sa mi. Dobre, zelená, fialová. Takto a takto, ne? Áno. No, ešte. Takže túto a túto dvakrát. Raz, dva. Ne? Ešte raz. Aha. Či to je inačí? Túto. Mám to. Ešte to 100 sekúnd. A už ne 100. Jaj, toto. Spin progress. Toto moc nevím točit, no. Toto ani nevím na či je. Haló. No, už mi to ide. Už to ide do konca, no. Mám to. Nice. Dobre, co je tu?
For this last game kick the... Jaj. Toto musím kopnúť a... Tak. 5-krát. To nie. Musím ale klikať, bez klikania sa to nedá. Toto mi nejde. Pětkrát to musím. Jo, mám to. Dobre, včel ideme sem si odpočinúť, myslím. Bruh. Poď, dostaneš. Tady bijeme, ja namiesto, jak som povedal, že budem kempiť, tak tady spíš bojujem. S guardem. Rakem bojem. A jen tady je nejaká Wednesday. Alebo ne Wednesday. Má suknu, tak prepáčte. No, jsem mrtvý, asi jsem se neměl takto jít. Takže... 2000 years later. Dobre, takže minule jsem umrel tady na tejto noci. Takže čo jsem to spravil, tak jsem to preskočil. Jsem to hral od začátku, ale u vás jsem to prestrihel a jsem to teda spravil tak, jak jsem povedal minule, že budem kempiť. No minule jsem nekempil, ale včel tu budem kempiť. Takže buď budem skákať po týchto postelách, alebo tady budem čekat. Ja budem skákať, nech to je trochu zábavnejší táto noc. Bo sa mi nechce spať. Nikomu sa nechce spať včel, všetci tady bojujú. Ja som zakempený. Ja idem s nimi bojovať tež. Je to zlý nápad? Tak dobre. Keď to je zlý nápad, tak zlý. Napíšte mi do komentáru, či to byl dobrý alebo zlý nápad ísť bojovať. Idem chvíľu teda bojovať, len tá už bude mŕtvá. No a ja sa idem pridať. Idem pomociť. Sme huntry. Normálne. No poď sem, už ju mám. No. Je mŕtvá. Dobre, tak ja tady budem takto opatrne chodiť s túto bejsbolkou a budem čekať. Vypadá to včel, že to prežijem. Dúfam. Ty to nemôžeš prežiť. Ale ne. Prežije to. 1. Dobre, už to nemáme. I hope everyone had a good night rest. Určite, že dúfam, že sa každý dobre vyspal. Možno vy. A ja som sa v podstate dobre vyspal, že som nemusel. A včel ide mingle. Everyone will spin on the carols. Nevím, co znamená, to je jedno. Ale poznám to, áno. Áno, do týchto dvierek sa budeme skovávať, áno. Nebudem to prozradzovať ešte, ale myslím si, že všetci to poznáte. Takže... Gardi sa nepočítajú, no jasné. By som ich nezabili. No už to hraje. Round 1, prvé kolo. Pripomína to video, kde tí Gardi tancujú z Netflixu. Dobre, za chvíľu sa dva hráči. Počkaj. Ale oni mi zavreli. Počkaj, koľko nás tu je? Už toľko umrelo, či co? Tak ja neviem, mám dostať venku, či dovnútra. Ja si idem sem teda. Ne, zostanem radši venku. Oni nás budú počítať. Counting the players. Tak to je potom ľahké. Však oni sú tu dva a my sme tu tre. Oni furt pôjdu. Či?
To sme tu fakt iba tre. Neviem teda. Predtým nás tu bolo víc. To je jedno. Ale že tu niekto sme. Zase dva hráči. Ten tu. Bruh. To musí ísť ven. Ty biež ven. No, biež ven. Biežte ven niekto. No, biežte ven niekto. No v čom spočítajú? No to bylo jasné. No som asi...